Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Strýko Imrich si pomaly zvyká. To, čo je dnes v domácnostiach bežné, je preňho najväčšou novinkou. Dozvedel sa, že na internet potrebuje počítač. To ste kúpili na mladomanželskú? Počítače za zvýhodnenú cenu teraz ponúkajú v T-centre. Vôbec netreba bony? A o internet sa postará T-com. Môžete si ho zapojiť aj sami, ale nechať to na T-com je oveľa jednoduchšie. Internet vám nielen pri mnohom pomôže, ale s ním aj ušetríte. Na budúce sa strýko Imrich dostane na majstrovstvá sveta vo futbale. S internetom od T-comu.